Všetky madrace v ponuke Materaso majú snímateľné prateľné poťahy, ktoré môžeme prať v práčke do 60 stupňov. V prípade, že poťah je prešitý pénou alebo nejakým airgelovou pénou, je pranie znížené do 30 stupňov. Každý jeden madrac môžeme ošetriť tým, že vyperieme jeho poťah a zabezpečíme si hygienické prostredie pre spanie. Okrem toho, niektoré poťahy nám ponúkajú aj ďalšie impregnácie, čo môže byť napríklad impregnácia striebrom, impregnácia Greentex probiotikami, ktoré sú antibakteriálne.